Rada by som vás informovala o návrhoch z klubu SAS a stanoviskách k niektorým návrhom zákonov, ktoré sa budú prerokovať na tejto schôdze. Máme tam za klub SAS niekoľko návrhov, ktoré vychádzajú z praxe a pomôžu ľuďom ich dennodennom živote. Niektoré návrhy máme pripravené už na stole a v našom programe niekoľko rokov, ale teraz ich predkladáme do Národnej rady a sú v programe Národnej rady spoločne aj s našimi koaličnými partnermi. Osobitne ma teší, že viaceré z nich majú veľmi pozitívny dopad na životné prostredie. Ide napríklad o návrhy, ako je zmena v evidenčných číslach motorových vozidiel, odťahovanie vrakov aut, posilnenie vlastnických práv pri prenajme poľnohospodárskej pôdy. Ale do prvého čítania ide aj vládny návrh zákona o neprimeraných podmienkach v obchode s potravinami, kde sa budeme snažiť posilniť postavenie našich potravinárov. Čo som rada, že vo vládnom návrhu ministra Krajčího sa podarilo, že CBD bude vyradené zo zoznamu omamných a psychotropných látok. A čo považujeme za obzvlášť dôležité v ďalšom návrhu vládneho zákona, je aj zdobrovoľnenie gastrolítkov. Čo sa týka opozičných návrhov, a najmä tých, ktorí sa týkajú návrhu na skrátené volebné obdobie, tak tu poslanecký klub SAS je jednoznačne proti takémuto návrhu. Veľmi silným bodom počas tejto schôdze bude aj vypočúvanie kandidátov na špeciálneho prokurátora. Na tomto vypočúvaní budeme aktívne participovať a naše stanovisko, zopakujem stanovisko poslaneckého klubu SAS je, že sa rozhodneme až na základe vypočutia kandidátov a o žiadnych menách nebudeme teraz hovoriť ani špekulovať. Teraz dovolte, aby vás bližšie informovali o niektorých tých našich návrhoch moji kolegovia a odozdávam slovo predsedovi finančného výboru, môjmu kolegovi Marianovi Vyskupičovi. Dobrý deň, dámy a páni. Ako skupina poslancov zo všetkých štyroch koaličných strán spoločne predkladáme na aktuálnu schôdzu návrh zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon o cestnej premávke. Prinášame možnosť prenositeľnosti evidenčného čísla vozidla pri predaji vozidla z pôvodného majiteľa na nového majiteľa bez ohľadu na trvalý pobyt nového majiteľa. Zároveň prinášame aj možnosť ponechania pôvodných tabuliek s evidenčným číslom vozidla majiteľovi pri predaji jeho vozidla. Tieto ponechané tabulky si bude môcť použiť a dať na svoje nové vozidlo, pričom výhoda je, že nemusí ich použiť hneď, môže si ich dať tak povediac do šuplíka a keď si to nové vozidlo kúpi, tak ich môže použiť. Mám za to, že najjednoduchšie riešenia sú väčšinou najefektívnejšie, najrozumnejšie a najlepšie fungujú, preto veľmi jednoducho. Raz pridelené evidenčné číslo vozidla môže byť na vozidle až do jeho vyradenia, bez ohľadu na to, na meniacich sa jeho majiteľov, na meniaci sa trvalý pobyt ich majiteľov. Alebo takisto opačne, ak raz kúpenú tabuľku s evidenčným číslom vozidla si môže ponechať pôvodný majiteľ na svojom vozidle bez ohľadu na to, ako sa tie jeho vozidlá menia. Toto je veľmi zaujímavé najmä pre majiteľov tých, nazvime ich, špeciálnych značiek s rôznymi menami alebo s rôznymi nápismi. Návrh, ktorý predkladáme na schôdzu, obsahuje aj ďalšie pozitívne zmeny. Obsahuje zrušenie dvojkrokového odhlásenia a prihlásenia motorového vozidla, tak ako ho všetci poznáme. Po novom bude toto možné urobiť v jednom kroku, a čo je teda zásadná zmena na ktoromkoľvek dopravnom inšpektoráte na Slovensku. Práve toto je zmena tej paradigmy, prechod z historického systému okresných dopravných inšpektorátov na ich celoslovenskú pôsobnosť. Toto veľmi, veľmi pomôže motoristom. Takisto prinášame ešte možnosť elektronickej dodatočnej registrácie, či už ťažného zariadenia na vozidlo, alebo aj ráfikov, respektíve pneumatík. Týmito zmenami v súlade s našou SAS DNA prinášame viacej slobody do rozhodovania majiteľov vozidiel,
Zároveň šetríme financie štátu na jednoduchších úkonoch. Takisto šetríme financie občanom, pretože už si nebudú musieť kúpiť evidenčné číslo vozidla. Prinášame aj ekologický efekt. Pre zaujímavosť, v súčasnosti sa roztrihá ročne okolo 400 000 jednotlivých tabuliek s evidenčným číslom, no a zároveň znížime aj byrokraciu. V minulých volebných obdobiach sme túto tému niesli v podstate my sami ako SAS. Nebolo prioritou vtedajších koalícií, aby teda pracovali v prospech občanov. Ja som presvedčený, že práve teraz nastal čas, aby sme tieto zmeny dokázali schváliť a posunuli ich do praxe. Výrazne s tým uľahčíme život občanov a naplníme tak jednu z priorít našej strany. Aj takto chceme ukázať, že v týchto ťažkých časoch vieme fungovať spoločne ako koalícia. Je to návrh nás všetkých a spoločne za ním stojíme. V podstate úplne záverom chcem povedať, že po prijatí týchto zmien nekončíme, budeme ďalej prinášať zmysluplné zmeny v oblasti cestnej premávky tak, aby to všetko išlo na prospech občanov tejto krajiny a majiteľov vozidiel. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som vás rád informoval o dvoch legislatívnych iniciatívach. Prvá je odťahovanie vrakov z parkovísk v zákone o cestnej premávke, čo patrí medzi ďalšie vylepšenia zákona, tak ako spomínal môj kolega Marian. V zákone vytvárame alternatívu súčasnému postupu, kedy musí byť vrak najprv prehlásený za odpad podľa zákona o odpadoch, až následne ho môžete zlikvidovať. Toto je zdlhavé a nie veľmi funkčné a zároveň nie každé dočasne nepojazdné vozidlo je v takom stave, že je to vrak hodný zlikvidovania. Preto vytvárame alternatívnu možnosť, kedy správca komunikácie bude môcť odtiahnuť niekam na zberné parkovisko každé auto, ktoré nie je spôsobilé na prevádzku na cestnej premávke, teda na cestnej komunikácii. Tieto dôvody presne určuje zákon. Druhou legislatívnou iniciatívou, alebo druhou našou iniciatívou je zákon o sociálnom poistení, ktorý je teraz v prvom čítaní. Budeme rokovať s ministrom práce, pánom Krajniakom, o troch malinkých zmenách v zákone. Ide o tri nespravodlivosti, ktoré spôsobili, že so sociálnou poisťovňou sa súdi množstvo občanov a ktoré sa nám potvrdili aj pri poslaneckom prieskume, ktorý sme nedávno uskutočnili v sociálnej poisťovni. Konkrétne ide o nepriznávanie materskej niektorým oteckom, ďalej o nepriznávanie materskej niektorým mamičkám z dôvodu nespočítavania jednotlivých zamestnaní a o nepriznávanie predčasných dôchodkov, dokonca až o odoberanie a zastavenie vyplácania dôchodkov osobám, ktoré majú oprávnenie na vykonávanie niektorého slobodného povolania, napríklad mediátor, stavebný inžinier, lekár, lekárnik alebo znalec. Nechcem vás zaťažovať podrobnosťami, v prípadných otázkach rád odpoviem, ale v každom z týchto prípadov ide o nepresný, respektíve kontroverzný výklad zákona alebo o nedokonalosť zákona. Podrobne sme sa týmto problémom venovali správe z poslaneckého prieskumu sociálnej poisťovni. Myslíme si, že zákony by mali byť písané tak, jednoznačne a zrozumiteľne, že občan musí vždy vedieť, na čo má nárok. Sociálna poisťovňa vedie z týchto troch dôvodov desiatky súdnych sporov, čo svedčí o tom, že to tak nie je. Preto pevne dúfame, že pán minister bude súhlasiť, aby sme tieto nedostatky odstránili čo najskôr, ideálne pozmeňujúcim návrhom k jeho novele zákona. Ďakujem. Dobrý deň, Kostelníková Teatria. Ja sa predsa len vrátim k tej voľbe špeciálneho prokurátora, že či aspoň v klube SAS máte už nejakú dohodu na nejakom mene? Pardon, nepočula som. Že či aspoň v rámci klubu SAS už máte nejakú dohodu na mene? Tak ako som povedala, budeme sa riadiť odporúčaním našich lídrov, ktorí budú účastní vypočúvania a takto sme konali aj pri voľbe generálneho prokurátora. Po vypočúvaní nám dali oni svoje odporúčania a následne sme sa teda nejakým spôsobom v klube dohodli. A ak by som vás ešte mohla poprosiť takú politickú otázku, čo hovoríte na ten turbulentný vývoj v strane SNS? Ja si myslím, že každý ide tam, kam patrí a že je to, predpokladám,
že pôjdu do zabudnutia a pán predseda tam, kam patrí. Vildová RTVS, ja ešte nadviažem na tie pozmeňujúce zákony. Dúfate, že teda nájdete spoločnú reč s ministrom? Už ste s ním aj o tom diskutovali? Myslíte tú sociálnu o tému? Pán minister je o tom oboznámený. Ten poslanecký prieskum bol ukončený 2 mesiace dozadu a tá správa je verejná. Takže predpokladám, že zdieľa náš názor, ale predsa len je toho pomerne veľa. Ministerstvo práce vypláca všetky pandemické dávky, takže vôbec sa nečudujem, že ešte sme sa k tomu nedostali, ale ja si myslím, že toto bude úplne bez problémov. Čiže vy už máte nachystané pozmeňujúce návrhy, či len chcete ich spoločne prerokovať a máme, potom po prípade predložiť? Máme vlastnú predstavu, ale samozrejme musíme sa dohodnúť v rámci koalície, takže tú predstavu zatiaľ nebudeme verejne komunikovať. Viete tú predstavu aj priblížiť? Priblížiť to viem. Napríklad si vyberiem z tých troch dôvodov, lebo ide o 3-4 rôzne paragrafy. Napríklad pri tej materskej oteckom, tak tam sa stáva, že tam je taká formulácia, že musíte prevziať dieťa do starostlivosti, ktorá je pomerne nešťastná a sociálna poisťovňa nepriznáva tie materské najmä v takom prípade, kedy existuje zamestnanecký pomer toho otecka. To znamená, že on naďalej pracuje rovnakým spôsobom. Rozumieme, že naozaj ten otec by sa mal vtedy starať o dieťa, preto by sme preferovali, aby napríklad bola nejaká podmienka, že akú dĺžku pracovného pomeru môže maximálne mať a vtedy má nárok na matersku. A radi by sme tú podmienku prevzatia starostlivosti o dieťa odtiaľ dali vôbec preč, lebo to si myslíme, že nie je úplne hodné zákona. Mňa osobne napríklad ako otca uráža, keď niekto tvrdí, že sa nestaram o svoje dieťa, ja sa o ne starám, keď sa vždy vrátim domov z tej práce, takže myslíme si, že táto podmienka tam vôbec nepatrí. Straňová televízia, ja sa chcem krátko opýtať k tým gastrolístkom. Práve ľudia združení v združení Zachraňme gastro hovoria, že toto bude už naozaj posledná rána pre gastro, ktorá trpí zatvorenými prevádzkami niekoľko mesiacov, kde ľudia peniaze, ktoré by dostali cash, jednoducho neminú v tých ich prevádzkach a úplne ich to položí. Takže kde v tomto vidíte nevyhnutnosť práve v tomto období riešiť túto tému? Práve naopak, emitenti gastrolístkov majú zo svojho, vôbec z toho obehu gastrolístkov províziu. To znamená, že práve naopak aj to, čo sa minie v tých, či už reštauráciách, alebo teda v potravinách, tak aj z toho im vlastne akoby ujedajú. Ja si myslím, že ľudia nechodia obedovať preto, že majú gastrolístok. Ľudia chodia na obed preto, lebo sú hladní a budú sa vedieť najesť aj bez gastrolístkov. Budú sa takisto sa najedia ako doteraz v reštauráciách, akurát, že tým reštauráciám zostane za A viacej, pretože nebudú musieť z toho poskytnutého gastrolístka odovzdať províziu emitentovi gastrolístkov a zároveň ušetria byrokraciu, pretože ak sa spýtate z veľkej reštaurácie, tak majú jedného človeka, ktorý nerobí nič iné, než počíta gastrolístky, triedi ich podľa emitenta, triedi ich podľa hodnoty a zabezpečuje celý ten spätný odkup. Len tak medzi rečou, reálne peniaze dostane tá gastroprevádzka tak do 3 týždňov, častokrát do mesiaca, než sa celý ten proces tých gastrolístkov zúraduje. Ja mám za to, že sa proces zjednoduší, zrýchli a profitovať budú práve gastroprevádzky. V rámci koalície je na tomto teda definitívna podpora zákona? Áno, na zákon je dohodnutý. Pozmeňovací návrh bol ešte jeden prijatý na sociálnom výbore. Zákon má podporu celej koalície. Som presvedčený, že bude prijatý. Ak sa ešte môžem opýtať, živnostníci upozorňujú na novelu zákona o podpore v čase skrátenej práce, kde by sa mala meniť napríklad tá miera poklesu príjmov z 20 na 40% a ďalšie podmienky, že mnohí malí živnostníci sa nedostanú vlastne k podpore. Či toto vnímate, alebo ste ešte nezachytili tento problém? A ak áno, ako sa postaví Saska k tomuto zákonu? Čo sa týka takýchto jednotlivých prípadov, ktoré nemusia byť ojedinelé, môže byť ich aj viacej, kde prepadnú cez tie systémy nejakého dotačného systému ochrany v rámci pandemických dávok, tak existuje tzv. Humanitárna dávka, ktorá je určená pre tých, na ktorých nepasuje žiadna schéma
a o tú humanitárnu dávku sa môžu uchádzať prostredníctvom napríklad sociálnej poisťovne na ministerstve a ministerstvo, priamo pán minister, teda rozhoduje o tom, že táto humanitárna dávka pre týchto ľudí môže byť poskytnutá. Funguje to a tieto žiadosti na ministerstvo prichádzajú. Čiže tie príslušní, keď nevedia si už poradiť, tak vlastne ten príslušný úradník by mal buď on zaslať je žiadosť toho človeka na ministerstvo práve priamo do kancelárie pána ministra, respektíve môže aj individuálne takto človek, ktorý vypadol zo schémy, požiadať. Bavíme sa tu o zmene zákona, čo sa týka Kurzarbeitu. Podľa vás je to v poriadku, ak hovoríme o poklese tržieb až na úrovni 40%? Oni hovoria, že by to malo byť na tých 25%, tak mnohí sú to mali živnostníci v podstate, ktorí nemajú tie obraty nejaké šialené, ale je to pre nich existenčná vec. Napríklad tieto SOS dávky, alebo tá úplne posledná pomoc, to sú naozaj často síce nejaká suma, ale v porovnaní s tým, čo prichádzajú, naozaj smiešná. Tak tu sú nastavené tie pravidlá, boli schválené Európskou komisiou. A či dôjde k nej nejakej revízii, tak to nie je úlohou nás poslancov. Toto sa rieši na úrovni vlády a myslím, že táto otázka bola vhodná, keby ste usmerovali na ministra Krajniaka alebo na nášho ministra hospodárstva, pána Sulika, ktorý sa riešia tieto konkrétne dávky. Nie, to je pripomienkovom konaní aktuálne tá novela z dielne ministra Krajniaka, čiže či vy na klube alebo v rámci poslaneckého kluba alebo strany ste sa tým nezaoberali? V rámci ešte nie, keď je niečo v medzirezortnom pripomienkovacom konaní, tak vlastne nám prichádzajú tieto návrhy. Pokým to nie je nejaký rozpor v koalícii, tak nám prídu vlastne až finálne návrhy zákonov.